Ešte kokotiny. Z Bratislavy. Mám hlad? Dobre. Ja chcem Lulu z mojej kabelky, ale to je mimo provoz. Lauri tu je ešte, ja už nechcem. Ani ja. Som sa zlákla. Sládkovičova? Či čo tam píše? Čakaj. Sládkovičova. Čo Sládkovičova? Si zo Sládkovičova, alebo co? Nie, potom do fotka. O čom básnite? Ja nechápem. Počkaj. Môžem to dať sem, nech vyberiem. Akože pamätať, že ideme do fotka? To vidíš. B a mám byt. Aha. To je crazy. Uši. Má vlasy. Potrebujem srať, tak sa vysrbráš. Kde som mu dala tu? Všetko fajn. Ahojte. Prepoď, láska. Má vlasy. Kurva. Pičovina. Sorry, guys. Fú, také hovno som myslel. Ježiši Kriste. Pôjde život. Úžasne. Tak už plyn. Musí to byť vážne toľko tu ľudí. No. Som za vami, otočte sa. OK. Ďakujem. To sú one, mašličky. Sem zamilovaný. Chlapci, dnes večer fajčíme. The fuck? Takže mi nečuješ. Jojo. Hej, ide to v také, keď nás oserú, ja sa zabijem. A ja. Sašu tak raz Oh shit. A pamätáte, keď sme boli v Trnave, tak tam nám osrali Áno. tvoju bundu, nie? Alebo tvoju? No ne, moju. Tak už príď. Hell no. Keď mohol byť fucking hnívka na našom streame. Emi, tu sú tie ránok, môžeš to dojesť. Šišku, ja prosím vás. Hen, koľko mám rúžu. Mám suché ruky. Bo ja neviem, čo s týmto oko. Ježiš, ak ten sa s nami hádal. Kedy? Tento? To je on. Kde? So mnou nie, ne? Hej? Aj ty si tam byla? Jež iba ty na ty. Na niba? Aha. Oši. Aj Ty máš IG od školy. Ja si pamätám, že sme, to máš bolo... A ty nám dala cigu. Aký máš IG od Ty nám školy? dala cigu. A on ju zhodil do tých kvetináčov. Aha, že v tom niečo je. Norma je podjebovník, meno, priezvisko, podjebovník, tuším. Len tehotné babky. Ježiš, Michal, choď už preč, prosím. Bože môj. Choď do piči, prosím. To nemáš z tých detí, hej. Môžu tie čajky prestať tak skurvene Ale zazerať? oni na ňoho. Oni sa Ale na tú ňoho cigu pozerali. Schoď potiahnuť, aby hieblo hen. Nie, Babi už nechcem. to není pečené. Ja nemôžem za to, že furt jebete do foriu, no. Michala, ty náhodou nehráš? No. Nepovedal, že chorý? On hraje CS-ko Čekeru pič.
koko, tak to tu je extra. Nesmejem sa. Nie, Ema, nesmej sa. Čo hovoríš, že nesmejem sa? Dobre, a Miška, a čakáš na mňa? Dojdeme teda. Tak Ema, toto by som ťa fakt zabila. Nemôžem za to, že to padlo. Môžem to schovať. Lebo som láva. Starý, budeš ešte hrať, no okej. No ale je ich dosť. Toto nehajme. Tak môžeme ísť teda ku mne. No tak teraz hovoríš. Dojdi teda, Miško. A tú sladkú kyslú môžeme vyhodiť? No ešte to nehajme k tomu. Čo to tu je zajebané? Kde sa stretneme? Kývala? Že som kývala. Mišo, príď, áno. To môžem prísť, všetci môžete prísť. Všetci príďte. Však biela noc Čakáme je ne? vás. Toto čo je novo otvorené, alebo čo ty kokos? Ja som chtela jakoby to zrcátko. Ježiš, prepáč. Sladko. Tvoja stará. Čakám pred domom, kedy chcete prísť. Ale ja nesem. Ty dojdi sem, ne? Čo? Muž? Aby sme sa mi jebali za tebou, čo si? Biela noc, čavu nasraty. Ja neviem. Pokedačky si štvrtačky. Prosím ťa. Ja mám 18 rokov, nehaj ma. Ja mal. Lebo je krajší. No, Dáme, sorry. Miško, dáme. Ježiš, ja to vylejem. Daj. Tie čajky mi tak vadia do piči už. A furt budú kúkať. Poďme preč. No, však môžeme ísť tam k Dunaju. Áno, príďte všetci. Tam je ten Paramar. Poďme sa s ním odfotiť? Áno. Hej, len je to cez môj mobil, takže... Počkaj, si to skríniem. Ale to kto je? Veď Zo Ema teraz si základky. naozaj povedala, že Jamal je lepší ako Ronaldo. Hovorím, že len preto, že je krajší. Ne, vôbec není pekný ani Ale- jeden. Kto? Jamal a Ronaldo. Jaj. Ja mám piči celý futbal. Škaredí sú obidvaja. OK, ste najlepší. Ideme? Do Malovana si? Hej, jaj, strašne mi vadia hneď. Ja som mala. Ale ideme tam. Aj oni idú už. Girl. No, aj tak tam poďme. Sme si lepší. Ale pozrite, už taký oni. Ha? Strašne sa mi nechce postaviť. Ani mne, ale... Jamal je úplne... Ježiš, fakt, to je zajebané. Oh my god, ty žuješ? To crazy. Dobre, poďme. Čakaj, lebo mám prečapanú nohu. Čo je do peči? Jamal, Pablo Red. Aj tie servítky môžem vyhodiť? Hej. Zoberieš to?